Amanda nezapadla do školského kolektívu. Vedela som, ako sa k nej chovajú všetci tí spolužiaci. Hneď som mi hovorila, aby na ten lyžiarsky zájazd neišla. No neubližujú jej iba spolužiaci, ale aj učitelia. Počúvate sa? Ona je začiatočník. Veď ju neustále osočujete. Veď ona je kryštálové dieťa. Riaditeľ je debil. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Jojke.